krstný otec. Toto tu je veľmi zaujímavá vecička. Je to americká značka Markal. Je na trhu už veľmi dlho a vyrába hlavne industriálne popisovače pre industriálne využitie. Pozrite sa na to, je to celohliníkové telo, obsahuje takýto guľový hrot. A čo je ešte veľká zaujímavosť, je tu takáto pumpička, ktorou si vlastne natlakujete objem tej fixky a nemusíte nič stlačiť, ako je to pri skvízroch. A vlastne ako náhle sa dotkne tá gulička pevnej plochy, tak sa vlastne otvorí ten ventil a ten tlak tlačí ďalej farbu von. V žltom alebo v bielom prevedení cena je tam 10,50. Kedy si takéto isté fixky dodával aj Kring, boli veľmi drahé už vtedy. Som presvedčený o tom, že to dával vyrábať presne v tejto firme Markal. Solid Barrel Metal Marker. Aj na e-shope alebo v predajni, takže tak. S týmto môžete písať vlastne na akékoľvek povrchy. Nemusíte sa báť, že tam zničíte hrot, takže to je hlavná výhoda. Je to metalhead, takže toľko pozdravuje Ujo Buffe.